Počúvate ekonomický newsfilter denníka E, ktorý vyšiel v stredu 24. júla. Sponzory demokratickej strany prijali odstúpenie dosluhujúceho prezidenta Joea Bidena s volieb značením, hoci ešte nie je jasné, kto bude ich novým kandidátom. Hneď na druhý deň po Bidenovom rozhodnutí vyzbierali na kampanie jeho nástupcu 112 miliónov dolárov. Napríklad v prvom kvartáli tohto roka bežne na kampaň posielali 5 miliónov dolárov. V Spojených štátoch na rozdiel od Slovenska fakticky neexistuje finančný limit na prezidentskú kampaň, čo má aj svoje výhody, hovorí Rastislav Káčer, ex-minister zahraničných vecí a bývalý veľvyslanec v USA. Pretože si kandidát dokáže kampaň zaplatiť s príspevkou vlastných voličov. Napríklad Kamala Harrisová dokázala rýchlo vyzbierať príspevky hlavne od individuálnych sponzorov, nie od veľkých firiem, hovorí Káčer. Slovensko, ktoré príspevky na kampaň reguluje, má väčší problém s tajnými darcami, ktorí potom robia so štátom utajené dohody. Vplyv veľkých sponzorov je však zjavný aj v USA. Napríklad Elon Musk loboval za to, aby sa stal J.D. Vance republikánskym kandidátom na viceprezidenta. Donory blízky Harrisovej sa zasa podielajú na výbere osoby, ktorá sa o rovnakú funkciu bude uchádzať za demokratov, píše britský denník Financial Times. Dnešný ekonomický newsfilter má 1200 slov a pripravil ho pre vás Ján Kováč. Ja som Braňo Bezák. Expertíza a kvalita neboli nikdy dôležitejšie ako dnes. VNet si hrdo berie za svoj prívlastok lokálny technologický partner. Vďaka viac ako dvom dekádam skúseností a hlbokým znalostiam IT prostredia na Slovensku dokážeme byť blízko k vám a poskytnúť lokálnu podporu a skutočne osobný prístup. Ak nad vami vysia kyberbezpečnostné výzvy súvisiace z NIS 2, riešite business internet, cloud či housing, ste u nás správne. Navštívte náš web vnet.sk a poďme sa rozprávať. Slovensko má šancu získať svoju šiestu automobilku. Popredný čínsky výrobca elektromobilov koncern Sight zvažuje, že u nás postaví svoj európsky závod, informovali hospodárske noviny. Bušom výbere má podľa denníka aj Maďarsko, Česko a Španielsko. Spolu so zvyšnými piatimi automobilkami môže počet vyrobených aut na Slovensku po dosiahnutí plnej kapacity prekonať 2 milióny. Už teraz pri aktuálnom počte 1,4 milióna sme pritom svetovou jednotkou v prepočte na obyvateľa. Nový európsky závod Sides má vyrábať elektromobily, čo je podstatné vzhľadom na pripravovaný zákaz predaja nových spalovacích aut od roku 2035. Konkrétne má ísť o model MG4, ktorý patrí medzi najpredávanejšie elektrické autá v Európe. Sides má a podobne ako BYD a ďalšie čínske firmy, veľkú perspektívu, lebo dokáže vyrábať elektromobily oveľa lacnejšie ako Európa. Aké sú rizika? Zahraničné investície sú pre čínsku vládu nástrojom na šírenie vplyvu. Deje sa to najmä v strategických oblastiach, ako je energetika a doprava, ale politické záujmy sa nedajú vylúčiť ani v priemysle, aj preto, že Sajc je štátny koncern. Premiér Robert Fico sa pritom netají tým, že chce Slovensko viac otvoriť azijským investorom. Čínske firmy sú podozrivé z toho, že sa presadzujú aj vďaka neférovým vládnym dotáciám. Preto im Európska komisia zvýšila dovozné clá, v niektorých prípadoch až k 50 tam. Najvyššie tarify majú platiť výrobcovia, ktorí s Bruselom počas vyšetrovania nespolupracovali. Medzi nimi bol aj Sajc. Slovensko už teraz trpí nedostatkom pracovnej sily. Pre Sajc by bolo menej riskantné, keby fabriku umiestnila na východnom Slovensku. Sajc sa zrejme ponáhľa s budovaním európskej fabriky pre nové clá, ktoré predražujú jeho predaje. Lokalitu pre fabriku by si mal vybrať do septembra. Okrem dostupnej pracovnej sily a výšky stimulov zoberie zrejme do úvahy aj dostatok elektriny z obnoviteľných zdrojov, keďže tie sú čoraz dôležitejšie aj pre čínske firmy. Prechod na elektromobilitu má význam najmä vtedy, ak sa elektrina vyrába z čistejších zdrojov. Výhodou Slovenska môže byť to, že gro energie sa vyrába z jadrových a vodných zdrojov, ktoré toto kritérium plní. Pri získavaní investorov by Slovensku pomohlo, keby sa urýchlilo budovanie veľkých zelených elektrární. Pre vládu to však nie je priorita, napríklad zámer urýchliť budovanie veterných zdrojov, na ktorý sú naviazané peniaze z plánu obnovy, Meška na úrade vlády vyrátali hroziace škody, ktoré môže spôsobiť neplnenie termínov v pláne obnovy. Z celkovej vyčlenenej sumy 6,4 miliardy eur by sme stratili 1 miliardu, ak by sa nenaplnili milníky, ktoré majú podľa úradníkov veľké meškanie. Ďalšie sankcie vo výške takmer 1,2 miliardy eur by prišli, keby zlyhali aj projekty s malým meškaním. Vyplýva to z dokumentu, ktorý od úradu vlády získal portál Euraktiv. Spomedzi rezortov má najväčšie problémy s plnením termínov Ministerstvo životného prostredia pod vedením Tomáša tarabu. Veľké omeškanie má pri 8 milníkoch. Dva z nich majú byť súčasťou piatej žiadosti o platbu, ktorú plánuje vláda odoslať Európskej komisii do konca tohto roka patria teda medzi tie najakútnejšie. Mešká napríklad prijatie zákona o krajinnom plánovaní, ktorý má okrem iného zlepšiť prevenciu pred povodňami. Minister Taraba s týmito zmenami nesúhlasil, ale aj tak ich nechal schváliť na vláde práve pre spomínané riziko prepadnutia európskych peňazí. Zákon však vláda schválila v oklieštenej podobe, čo kritizuje opozícia. Parlament by ho mal prijať v septembri v skrátenom konaní, čo sa takisto opozícii nepáči. Druhý akútny problém u Tarabu sa týka výkupov v národných parkoch, ktoré minister zastavil, lebo takisto s nimi nesúhlasil. Na dokončenie plánu obnovy zostávajú už len dva roky. V prípade Slovenska sú naďalej rizikom aj schválené zmeny v trestnom zákone, pre ktoré sa Brusel obáva nárastu korupcie. Ukrajina sa predbežne dohodla so skupinou veriteľov na odpustení časti dlhu. Kiju predpokladá, že v kombinácii s nižšími úrokmi a predložením splatnosti ušetrí za 3 roky 11,4 miliardy dolárov. Dohoda sa vzťahuje len na časť ukrajinského vládneho dlhu, ktorý podľa agentúry Reuters dosahuje zhruba 150 miliard dolárov. Dlh v pomerek HDP by mal podľa MMF tento rok dosiahnuť 94%, čo je dvojnásobok predvojnovej úrovne. S vládou o reštrukturalizácii roku je výbor v ktorom sú firmy Amundi, BlackRock, Emia Capital a ďalší investori. Nominálna hodnota týchto dlhopisov je 19,7 miliardy dolárov, z čoho sa má odpísať 37%. Vrátane úrokov po splatnosti Ukrajina dlhuje 23 miliard dolárov. Podľa ukrajinského ministra financií Serhia Marčenka dohoda zabezpečí, aby si Ukrajina udržala rozpočtovú stabilitu a mala prístup k zdrojom na financovanie obrany. Na dokončenie dohody musia dohodu schváliť držiteľia najmenej dvoch tretín dlhopisov. so Ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková má v Trenčianskej nemocnici okrem personálnej krízy aj podozrenia z konfliktu záujmov. Jej nominant Michal Plesník sa pred pár dňami dostal do pozornosti tým, že odvolal šéfa dobre fungujúceho kardiocentra, za ktorého sa následne postavila väčšina oddelenia. Keďže dali lekári výpovede, nemocnica sa nedokáže starať o pacientov s infarktom, ktorých potom prevážajú do iných miest. Plesník týždeň po svojom nástupe na čelo nemocnice urovnal starý spor s firmou Kamase, ktorej vedenie nemocnice odmietlo vyplatiť peniaze za rekonštrukciu vodovodných potrubí, lebo malo podozrenie, že ich nevymenila len natrela novou farbou. Na základe viacerých svedectiev na to upozornilo investigatívne centrum Jana Kuciaka. Spor sa vyostril v septembri 2023, keď regionálni hygienici odhalili v pitnej a teplej vode nadlimitné hodnoty nebezpečných baktérií, čo mohlo byť práve výsledkom spomínanej kamufláže starého potrubia. Hoci podozrenia pretrvávajú, plesník sa s firmou dohodol na vyplatení sporných faktúr v hodnote milióna eur. Ďalšia do nominácia naznačuje, že to nebola náhoda. Ministerka si za šéfa služobného úradu, čiže za svoju pravú ruku, vybrala Tomáša Lorenca, bývalého člena dozornej rady Kamase. Korene kauzy siahajú do obdobia vlády Petra Pellegriniho, keď firma zákazku získala. Podľa úradu pre verejné obstarávanie mala súťaž diskriminačné podmienky, ktoré splnila iba firma Kamase, za čo nemocnicu potrestala pokutou. Firma Kamase tak zo sporu vyšla ako víťaz, kritizuje predseda lekárskych odborov Peter Vysolajský. Aj toto je jeden z viacerých dôvodov, prečo lekárske odborové združenie pred mesiacom vyslovilo nedôveru ministerke Dolinkovej a žiadalo predsedu vlády, aby nastolil na ministerstve zdravotníctva poriadok. Stále čakáme, píš. Vysolajský. Na záver v krátkosti. Slovenské firmy si v Lani polepšili, ich tržby aj zisk medziročne rástli, ukázala analýza portálu Finstat. Prevádzkový zisk sa zlepšil v cestovnom ruchu, gastre, potravinárstve či v automobilovom priemysle, klesal v drevárstve, papierenstve a agrosektore. Slovenské elektrárne podpísali kontrakt o dodávkach jadrového paliva s francúzskou Framatom. Týka sa Mochoviec a Jaslovských Bohuníc. Prvé dodávky očakávajú v roku 2027. V Lani uzavreli zmluvu aj s americkou firmou Westinghouse. Akcie Porsche sa na nemeckej burze prepadli prechodne o viac ako 7%. Firma musí obmedzovať produkciu pre nedostatok hliníkových súčiastok, ktoré spôsobilo zaplavenie výrobne jedného zo subdodávateľov. Problémy môžu mať aj iné automobilky. Expertíza a kvalita neboli nikdy dôležitejšie ako dnes. VNet si hrdoberie za svoj prívlastok lokálny technologický partner. Vďaka viac ako dvom dekádam skúseností a hlbokým znalostiam IT prostredia na Slovensku dokážeme byť blízko k vám a poskytnúť lokálnu podporu a skutočne osobný prístup. Ak nad vami vysia kyberbezpečnostné výzvy súvisiace z NIS 2, riešite biznis internet, cloud či housing, ste u nás správne. Navštívte náš web vnet.sk a poďme sa rozprávať. Ekonomický newsfilter dnes pre vás pripravil Jan Kováč. Do počutia zajtra.